Mohylu na Bradle a Bratislavský hrad môžete mať ako na dlani. Stačí zájsť do parku Milana Rastislava Štefánika v Partizánskom. Od útorka 18. júna ho zdobia miniatúry týchto stavieb. Ich motív nebol vybratý náhodne, ale v súvislosti so tým výročím vzniku prvej Československej republiky. Keďže dominantou samostatnej Slovenskej republiky, ktorá kontinuálne vychádza z prvej Československej republiky a nebyť prvého Československa, nie ani samostatné Slovensko, tak v rámci Slovenska je hlavným mestom Bratislava, dominantou Bratislava je Bratislavský hrad. No a v prípade Bradla, myslím si, že nejaký kontext ani moc hovoriť nemusím, ale predsa len Milan Rastislav Štefánik, respektíve jeho ostatky spočívajú práve na Bradle, práve v Mohyle. A treba povedať, že Mohyla je symbolom do značnej miery aj slovenskej štátnosti. Miniatúrne diela v čierno-bielej farbe umiestnené pod holým nebom sú zhotovené v mierke 1:50. My sme dodrželi od zadavatele výber materiálu, technických materiálu, a to byl plast, kovy a další konstrukční materiály. Používali jsme epoxidy, to znamená epoxidové dvousložky, a závěrečně jsme lakovali syntetickým lakem. Celý kompozit připomíná konstrukci lodných trupov. Vyrobený je tak, aby odolával vplyvom vonkajšího prostředí. Takto modely exteriérové se prakticky nedělají. Většinou se používají silikáty nebo bronzové nebo slitiny barevných kovů. Takže je to taková novinka, je to ojedinělé, nicméně věřím, že ty modely budou sloužit svému účelu a zároveň budou okrášlit tento prostor. Do slávnostného odhaľovania umeleckých diel sa zapojili aj tí najmenší, žiaci základných škôl mesta. Nám sa to tu veľmi páčilo, ako tu odokrývali tie miniatúry, bolo to veľmi pekné, že? Áno, áno, bolo. No a ešte sa mi páčilo, ako pekne spievala tete tá pesničku. Osiel haj, milému svojmu s Bohom nezdaj. Ak súdiť ťa chcú, nech súdia len tí, čo neprajú pokoj duši bolavej. Miniatúry svojim precízným a nevšedným spracovaním iste očaria nejedného návštevníka. Miniatúry takejto architektúry, ktorá na Slovensku niečo znamená, určite obohatia minimálne naše deti a aj spustu dospelých, ktorí možno v živote nemali príležitosť vidieť Bradlo naživo, a toto ich môže inšpirovať k tomu. Ja si myslím, že význam pre mesto ako také a hlavne pre mladých ľudí v tomto meste, ktorí tu žijú, je veľký, pretože tak ako povedal primátor, že málo ľudí a málo detí a mladých ľudí hlavne ide po našich historických miestach, pamiatkách. Nie len pre mňa, pre všetkých obyvateľov i pre deti, ktoré vedľa nás prechádzajú, je to úplne šťastie, že mesto žije životom, že stále niečo pekné pribúda, že sa oživujú parky. Pre nás starších si myslím, že sa nezabúda na históriu ako Slovenska. Tieto miniatúry, hlavne to Bradlo, nám bude pripomínať najslováka Milana Rastislava Štefánika. Umelecké diela boli vytvorené v rámci projektu cezhraničnej spolupráce medzi mestami Partizánske a Valašské Meziříčí s názvom Sprístupnenie kultúrneho a prírodného bohatstva na území mikroregiónu Valašsko-Meziříčsko-Kelečsko a mesta Partizánske. Mesto Partizánske realizovalo spolu s týmto regiónom tento projekt viac ako jeden rok. Súčasťou tohto projektu bol napríklad aj veľký chodník, ktorý sme budovali tu v parku Milana Rastislava Štefánika minulý rok. Cieľom projektu bolo vytvorenie materiálu s dostupnými trasami oboch regiónov s prírodnými a kultúrnymi zaujímavosťami pre peších aj cykloturistov. Zároveň na týchto miestach došlo k osadeniu nového mobiliáru v podobe informačných tabúľ, lavičiek a odpadkových košov.